Čaute priatelia, tak vás všetkých vítam vlastne pri tretej časti našej materskej školy. Máme za sebou prvé dva časti. V prvej časti sme si prebrali vlastne makroekonomický aspekt Forexu. Ako v dvojke sme si pozreli vlastne rôzne poplatky, vlastne skryté náklady tradingu, hej, ako sú swapy, komisie, spready. Povedali sme si tam vlastne o rizikách, aké vznikajú, držíte v noci, aké poplatky naskočia, aké rizika sú, keď držíme cez víkend vlastne, alebo v neskorších večerných hodinách, keď je Ázia a vznikajú tie tzv. Spajky. V dnešnej tretej časti vlastne už prechádzame skôr k nejakej samotnej technickej exekúcii. Pozrieme sa na sviečkový vlastne graf, na sviečky. Mnoho vlastne retailových traderov robí hneď na začiatku takú chybu, že vnímajú graf ako keby to bola zmes náhodných čiar. Hej, popri tom hľadajú vlastne nejaký zázračný indikátor, ktorý ti ukáže vlastne, že čo sa stane, hej, že kde vlastne pôjde trh, ale toto nikdy nenájdeš v žiadnom indikátore, hej. Chcem, aby ste si všetci od tohto momentu zmenili mindset a budeme sa snažiť naučiť aj podľa sviečok, ako funguje trh. Hej. Graf nie je veštecká guľa. Dá sa povedať, že graf je matematicky presný vizuálny záznam vlastne nejakého časového úseku, čo sa deje na aukčnej scéne, na trhu. Hej, a je to presný obraz. Nepotrebujeme indikátory v našom systéme, pretože v našom systéme sa riadíme price action, čo je vlastne akcia ceny. Hej, a nás zaujíma pri vstupoch hlavne, čo máme áno, ako sa správala vlastne, ako sa správal, ale v tom danom momente, keď ladíme vstup. Hej, čo robí vtedy trh, čiže my sa budeme riadiť naozaj bez indikátormi. Takže rozoberieme si vlastne sviečku na najmenšie súčiastky. Úplne pôjdeme teraz od základov. Vlastne vysvetlím vám, čo znamená konkrétne napríklad knot, tieň, telo sviečky a tak ďalej. Povieme si v tejto časti o nejakých tých sviečkových formácií je strašne veľa, hej. Máte jednosviečkové formácie, dvojsviečkové, viacsviečkové formácie. Na toto ako zase v tejto základnej materskej škole nie je priestor, ale práve keď pochopíme tie úplne najzákladnejšie, ktoré sa najviac používajú, tak budete vnímať ten graf, keď si zapnete platformu, jedno či MetaTrader, či máte CTrader, či máte TradingView, budete ten graf vidieť úplne inak, ako keď začínate a zapnete si vlastne prvý graf, tak je to fakt akože len nejaký zhluk čiar, hej. Takže poďme na to. Takže poďme k tej sviečke vlastne, hej. Základným komunikačným nástrojom každého tradera je tzv. Japonská sviečka candlestick. Každá jedna sviečka na grafe reprezentuje nejaký zvolený časový úsek. Vlastne či to je už jeden deň, týždeň, 4 hodiny, minúty, hej, sekundy, podľa toho, ako si to nastavíte. V prvom rade vám chcem ukázať, vlastne ešte vysvetliť, že ja mám akože znázornenie vlastne modro-čierne, hej. Úplne základné, keď vy prídete do nejakého grafu, tak vidíte všade červené a zelené sviečky, hej. Zelené sú akože keď ide cena hore, čiže bičí trend, keď je, alebo bičia sviečka, červená je vlastne medvedia. Ja som si aj kvôli tým, že sú to jemnejšie farby a už takto som na to zvyknutý vlastne, potom uvidíte aj na grafoch vlastne, tak som prešiel do tejto, je to aj z psychologického hľadiska dokázané, že tieto modré a čierne vyvolávajú menej emócií pri obchodoch, ako keď vidíte ostrú červenú alebo zelenú. No ale vráťme sa k tomu vlastne, čiže k tej japonskej sviečke. Takže každá jedna vlastne japonská sviečka, hej,
má v sebe a nesie v sebe 4 cenové vlastne informácie. Úplne najzákladnejšie na každej jednej sviečke je open, otvorenie, close, zatvorenie, maximum, high a minimum, low, hej. Berme to tak teraz, že budem spomínať vlastne hodinovú sviečku, hej, aby sme si to neplietli hore-dole. Berme tak, že sú toto vlastne hodinové sviečky, hej. Prejdeme si do skicára, kde trošku ukážem vlastne, prečo je jedna ako vlastne modrej farby, druhá čiernej farby, hej. Ale to je jedno, aj keby bola vlastne, že zelená alebo červená. Tuto vidíte vlastne, táto sviečka otvorila vlastne v tomto bode open, hej. Tu boli ďalšie sviečky. Máme akože hodinový graf, rôznym štýlom sa vlastne vyvíjala cena, hej. Predchádzajúca hodinová niekde zavrela vlastne tu presne, hej. Tu otvorila táto sviečka, hej. A táto sviečka hodinová sa nám tvorila vlastne celú hodinu. Od prvej sekundy až do poslednej sekundy danej hodiny. No a na tejto sviečke vlastne vieme krásne vyčítať, kde bola vlastne tá cena behom hodiny, hej. Trošku to pokreslím. Tu vlastne otvorila. Ona vlastne bola za tú hodinu. Išla hore, dole, hore, dole, hej. Za tú hodinu vlastne tu bola najvyššie, ako je maximum. Dokonca spadla až tu dole, ako je minimum. Ale nakoniec zavrela tu. Hej, čiže zavrela vyššie, ako otvorila. A toto tu vlastne znamená, ona, že zavrela vyššie, že vlastne to bola bičia sviečka, čiže by to bolo vo vašich platformách možno zelená farba, u nás je to modrá farba, hej. Na druhom obrázku vlastne je to presne opačné, vlastne ona tu zavrela, hej. Tá druhá sviečka otvorila tu, ale takisto sa pohybovala až po svoje minimum, po svoje maximum, ale už zavrela pod otváraciou cenou tu a tým pádom je to medvedia sviečka, pretože cena počas tej hodiny klesla z otváracieho údaju až tu po údaj, kde zavrela. Hej? Čiže vlastne preto je červená na niektorých platformách, u nás je to čierna. Hej? Pokiaľ by tá sviečka išla ďalej, jak tu otvorila, že ona by zavrela niekde tu hore, tak by to bola ďalšia vlastne bičia sviečka a tiež by bola modrá. Hej? Takže toto by mohlo stačiť vlastne k tomu vysvetleniu úplne tej základnej anatómie japonskej sviečky. Teraz v tejto časti sa pozrieme na to, že sviečka nie je vlastne len statický stĺpec. Hej? Musíte za ňou vidieť vlastne živý boj stále dvoch táborov, nakupujúcich, predávajúcich vlastne. Hej? Stále je to neustály boj. A niekto buď vyhráva, vtedy sa to volá, že nastane imbalans, nerovnováha, alebo je ten súboj tých dvoch strán viac menej rovnaký, vyrovnaný, vtedy je rovnováha, to sa volá vlastne balans, hej. Originálne po anglicky, akože oficiálny názov toho, hej. V momente, pozrite sa na tieto dve sviečky. Obidve sú akože hodinová sviečka, jedna s masívnym veľkým telom a s maličkými knotmi, a druhá s obrovskými knotmi a skoro so žiadnym telíčkom, hej, vlastne, ale obrovské knoty vlastne, hej. Stále musíte brať, že keď vidíte napríklad nejakú sviečku s veľkým telom, toto je vlastne pre nás bičia sviečka, hej, modrá alebo zelená. Musíte si vedieť uvedomiť, že vlastne inštitucionálny odkaz, hej. Jedna strana mala počas trvania sviečky, čiže za hodinu, absolútnu dominanciu, hej. V tomto našom prípade mali kupujúci veľkú prevahu, nakupovali a tlačili vlastne cenu. Ovládli vlastne predajcov a tým, že bolo oveľa viacej
dopytu, hej, že chcelo oveľa viacej kupujúcich ako ponuky, tak cena išla hore, hej, vlastne vznikol imbalans, vznikla jedna veľká sviečka. Vidíte vlastne tú druhú sviečku, kde je maličké telo a veľké knuty. Trh signalizuje rovnováhu, nerozhodnosť medzi vlastne nerozhodnosť vlastne. Cena lietala hore dole, hej, ona bola, vidíte, tu na high, na low, bola niekde tu, ale nakoniec vlastne tu ako otvorila, lebo to vyzerá ako čierna, je to vizualizácia, tak dajme tomu, to je medvedia. Tu ako otvorila vlastne, hej, tak tu aj zavrela, skoro na tom istom mieste zavrela ako otvorila. Čiže v tomto momente vlastne veľkí inštitucionálni hráči v tejto chvíli akumulujú príkazy. Týchto sviečok väčšinou je viacej za sebou, takýchto nerozhodných, niekedy je väčšie teličko, menšie teličko, ale stále sú tam väčšinou takéto veľké knoty hore aj dole, hej. Oni vlastne akumulujú vlastne príkazy, testujú, kde sa nachádza likvidita. Väčšinou každú proste po týchto potom viacerých nerozhodných sviečkách prichádza prudký pohyb, kedy sa aktivujú tie veľké inštitucionálne príkazy. Či už to bude smerom hore, čiže bičia alebo medvedia, to musíme vydedukovať potom podľa našich nejakých analýz technických, ale teraz sa bavíme len vlastne o tom, že čo predstavujú takéto, hej, vlastne rozdielne sviečky. Každá je vlastne jedna plnohodnotná sviečka, ale ukazuje nám úplne iný príbeh. Pozrieť momentálne na jeden z najznámejších, najčistejších sviečkových formácií, jednosviečkových, ktorý je pin bar. V retailovej vlastne aj normálne v nejakej literatúre sa nazývajú, anglický originálny názov je vlastne Shooting Star a Hammer, čiže padajúca hviezda a kladivo. Poďme sa pozrieť vlastne najprv na padajúcu hviezdu. Padajúca hviezda je táto vlastne sviečka. Vidíte vlastne masívne, celkom veľké telíčko v spodnej časti, ale jeden obrovský dlhý knot vlastne hore. Hej. Pri tejto sviečke vlastne táto sviečka skoro stále nasleduje po nejakom uptrende, kde vidíte, že kupujúci mali jasnú prevahu a vlastne cena išla hore až do bodu. Stále vlastne aj v tejto hodine, stále sa bavíme o hodine, kedy bola cena až tu hore, ale v určitej chvíli začali preberať vlastne silu a preklápať na svoju stranu predajcovia a tesne pred koncom vlastne uzavretia sviečky vlastne cenu stlačili dole. Hej, a vznikol nám tento dlhý knot. Táto sviečka pin bar nám stále už ukazuje vlastne, že po nejakom trende hore vlastne prichádza zmena rozloženia síl na trhu a väčšinou je to aj mojimi hodinami na grafe potvrdené, že väčšinou po týchto sviečkach ešte príde možno nejaká jedna, dve, nejaké, ak sme pozerali tie doji sviečky, tie nerozchodné, ale prichádza zmena a trh sa mení pomaličky vlastne z uptrendu pomaličky na medvedí, na downtrend a cena začne klesať dole. Nemusí to automaticky znamenať samozrejme, že uptrend sa zmení na downtrend. Veľmi často sa stretávame pri grafoch s tým, že ide jeden silný trend, príde takýto akože shooting star, padajúca hviezda a potom vlastne bude trh v range určitú dobu, môže to trvať hodiny, dni a potom zase pokračuje, hej, ale tam už potom zase väčšinou sú nejaké náznaky, podľa ktorého vieme vydedukovať, že končí sa aj tá rangeová časť vlastne trhu, čo sa volá, že bočný trend, hej, keď nie je jasne daný uptrend ani downtrend, tak sa hovorí tomu, že je trh v range a vlastne je v rovnováhe. Hej. Presne tento opak, pravý opak tejto padajúcej hviezdy shooting staru je vlastne
kladivo. Môžeme si to pozrieť, to je vlastne táto, hej, sviečka. Je aj tu na vidno krásne. Hej. Je to presný opak padajúcej hviezdy, kde je telíčko vlastne vo vrchnej časti a dlhý knot je vlastne úplne dole. Hej. Tento vlastne pin-bar vzniká presne zase vo inverznej vlastne časti, keď je najprv väčšinou, že downtrend, hej, medvedí, že cena klesá a dojdeme k bodu, kedy vlastne zase bola cena až tu dole, jak je ten knot, ale preberajú nakupujúci prevahu a vlastne v posledných chvíľach tej sviečky vlastne vytlačili tú sviečku až tu hore, ktorá zavrela tu, hej, pretože otvorila tu. A toto nám naznačuje, že sa pomaličky končí ten downtrend a mohlo by sa stať, že buď bude zase ten trh bude určitú chvíľu v range, v bočnom trende, alebo nám to môže ukazovať, že sa mení trh na uptrend. Hej, ako tu v tomto prípade vlastne vidíme, že áno, potvrdilo sa to a bol veľmi prudký pohyb hore. Hej, a tu keby sme išli na tom trhu, tak opäť vidíte, že objavila sa potom stúpaní zase padajúca hviezda. Hej, ona nemusí byť medvedia, hej, ona môže byť aj vlastne bičia sviečka, to je jedno, má veľmi dlhý knot, hej, a toto nám už mohlo zase naznačiť, že buď bude trh v range, alebo zase, že bude klesať dole, čo sa tu nastalo, hej, čiže tie sviečky proste musíte vedieť čítať a keď sa naučíte čítať štruktúru trhu v ďalších častiach už podľa tých timeframeov, fraktalita a tak ďalej, tak počase už minimálne, keď preberieme do augusta vlastne všetky tie technické veci, takéto základy, tak budete úplne ináč pozerať, keď otvoríte platformu a na ten graf a nebudete tam vidieť iba cikcak čiary, ale príbeh, naozaj príbeh toho instrumentu, ktorý chcete obchodovať. Druhou kľúčovou vlastne formáciou, ktorú by ste mali ako začiatočníci vlastne tak používať alebo poznať, je vlastne engulfing. Po slovensky pohltenie, existuje medvedie pohltenie a bičie pohltenie. Je to jedno veľmi jednoduché, je to dvojsviečková formácia, vlastne vyskytuje sa všade možne na grafe, hej. Takže pozrime sa na to napríklad. Tak medvedie pohltenie je väčšinou, môže byť trh napríklad v range, ako vidíme túto, hej, že vlastne není žiadny trend, ale príde vlastne k tomu pohlteniu buď do jednej strany, alebo do druhej. Dajme tomu, že musia byť dve sviečky. Hej. Medvedie pohltenie znamená to, že po bičej malej sviečke nejakej a medvedia telom pohltí vlastne celú tú bičú sviečku vlastne aj s knotmi. Hej. Nám to stále ukazuje, že vlastne inštitucionálne nejaké objednávky sa tam aktivujú a že po nejakom uptrendíku alebo po nejakej prevahe tých kupujúcich zase začínajú prevládať predajcovia, hej, a že zase ten trend sa začína meniť pomaličky, hej, vlastne alebo sa zmení na trend, na downtrend, alebo sa zatiaľ dostane do range, ako sme tu videli. Hej, tuto vyšlo pohltenie, vlastne chvíľku ešte trend bol v range, ale táto sviečka nám jasne ukázala, že prebrali silu predajcovia a toto tu bolo vyvrcholenie vlastne, hej, že trend klesal dole, hej. A toto isté vlastne znázorňuje vlastne bičie pohltenie. Bičie pohltenie vlastne nastupuje buď po nejakej range, keď vidíme, že nie je žiadny jasný ani uptrend, ani downtrend. A po menšej medvedej sviečke prichádza veľká sviečka, bičia, ktorá pohltila úplne vlastne túto medvediu sviečku a zase nám to ukázalo to, že buď sa tu vlastne preberajú vlastne kupujúci zase prevahu, začínajú mať a vlastne že je veľký predpoklad, že potom vlastne v páde trhu, hej, že sa
mení trh a zase začne stúpať. Čiže ako vidíte, každá sviečka nejaká má svoj vlastný príbeh a ukazuje nám niečo na tom grafe. Nie sú to len nejaké takéto čiary, máry. Samozrejme, že ak chcete ísť do hĺbky, treba si nájsť materiály. Ja sám osobne som začínal s tým, že som kúpil od Ondreja Hartmana knihu Ako začít na burze. Mám aj ďalšie odborné literatúry, ale viete si to nájsť úplne zadarmo. Zadať do Google, do umelých inteligencií, vysvetlí vám rôzne, lebo existujú viacsviečkové formácie, všelijaké celé obrazce, hej. Takže to zase by sme tu rozprávali iba o tom možno pár hodín, hej. Takže toto je vlastne len čas, kde aspoň vidíte vizuálne trošku, že každá tá sviečka má nejaký dôvod, každý ten knot, či je hore, či je dole, má nejaký dôvod, hej, na každej jednej tej vlastne. Takisto ideme si tu, hej, silný impuls dole, predajcovia, jasná preváha, hej, pozerám na graf, vidím, že cena bola až tu, ale už nakupujúci ju vytlačili trošku hore, tu zavrela, hej, a už odmietli vlastne, aby išla cena nižšie a vidíme, že nakoniec začína vlastne nejaký mierny trendík, aj keď potom pokračoval dole, hej. Čiže nikdy nevieš na 100%, že teraz áno, je tu kladivo, hej, tak pôjde hore cena, alebo je tu padajúca hviezda, tak pôjde dole. To nie je také jednoduché, to keby sa dalo takto vedieť naisto, tak každý by bol milionár. No, takže toto by nám stačilo k engulfínu. Základnou formáciou je dvojsviečková vlastne formácia inside bar. Je to presný opak pohltenia vlastne. A tu je pointa to vlastne, že prvá sviečka je materská, je veľká a tá druhá vlastne sviečka je menšia a ostáva celá vlastne v rozsahu tej prvej sviečky. Hej. Čiže teraz nepohlcuje táto sviečka tú prvú, ale tá prvá je väčšia ako tá druhá. Táto vlastne je v tejto verzii, hej, toto je ako keby, že, alebo potom opačne, hej, to máme úplne jedno, hej, medvedie alebo bičie, tu nás zase vidíme, že je prvá vlastne medvedia, hej, a pohltila celú vlastne túto bičú sviečku, hej. Pri týchto inside baroch sa reprezentuje vlastne stav, kedy trh zastaví po nejakom pohybe do nejakej fázy konsolidácie, alebo sa mení, že je tam veľmi veľa príkazov a potom väčšinou nasleduje aj prudký pohyb vlastne do nejakej strany, hej. Pred nejakým ďalším impulzom je konsolidácia. Tuto vidno vlastne, hej, že bol nejaký medvedí trend. Tu prevládali tí predajcovia, tu sa to zastavilo, vlastne prišiel ten inside bar, hej, to je ako sprúžina. Tu sa to upokojilo trošku, hej, vlastne preberajú, dokonca tu vzniklo ešte aj kladivo, ako vidíte, hej, kladívko a cena vystrelila hore prudko. Nemusí prísť, ak je toto pohltenie, vlastne nepohltenie, ale inside bar, nemusí prísť k nejakej takejto zmene, ale môže to byť aj takto, hej, že tu vlastne vidíme stúpajúci trend, prvá sviečka je veľká, pohltila vlastne ako keby celá pohlcuje tú menšiu sviečku medvediu, ale toto naznačuje presne ako, že prichádza zase zmena, hej, vlastne a preberajú vlastne minimálne nakupujúci stratili dých na určitú dobu, buď vybrali zisky, alebo sa aktivovali v tej cenovej hladine nejaké predajné príkazy a nastáva vlastne obdobie nejakej range, kde sa kumulujú príkazy vlastne zase nové a väčšinou potom po range stále prichádza nejaký trend, či už do smeru hore, alebo do smeru dole, hej. O trhu a štruktúre trhu bude jedna z najdôležitejších častí tejto školy, takže tieto veci sa budeme učiť tam, pretože trh nepozná žiadne iné, len 3 fázy a to je range, uptrend alebo downtrend. Hej. Nič medzi tým neexistuje. Takže, ale o tom sa budeme baviť v
vtedy, keď príde k tomu čas. Čiže toto by bolo vlastne k tomu Insight baru a tým pádom prichádzame k nejakému záveru tejto časti vlastne, hej. Prebrali sme si nejaké tie základné špecifikácie sviečky, nejaké základné formácie a teraz vám vlastne ešte teraz ukážeme môj najobľúbenejší nástroj. Aby sme mohli tieto sviečky vlastne a ich formácie sledovať v reálnom čase, potrebujeme na to správny nástroj. Pokiaľ človek obchoduje cez nejakého brokera, napríklad XTB, eToro, hociaké, alebo cez prop trading, tak oni vám dajú prihlasovacie údaje, kde si zvolíte buď MetaTrader 4, 5, alebo sú rôzne modernejšie C-Trader a tak ďalej. A vlastne tam potom viete kresliť grafy, nie grafy, ale zóny a všetko možné trendové čiary, supporty, rezistencie a teď, všelijaké indikátory si tam viete nastavovať, ale pokiaľ ešte nechcete, hej, otvárať si niekde účet, ani demo účet, tak najlepším a úplne najštandardnejším medzi profesionálmi, či obchodujete Forex, burzu, všetko, je TradingView, je to profesionálny nástroj, momentálne úplne najlepší na svete, hej. Treba si uvedomiť, že keď ho zapnete prvýkrát, urobíte si tam nejaký účet, dá sa to, ja osobne sám mám free, zatiaľ ešte trošku ma otravuje, je tu limitované, keď je to zadarmo, nemôžeš nastaviť len 3 alerty, hej, zatiaľ mi to stačí, naskakujú reklamy v určitých intervaloch, ale od augusta, jak idem do challenge, potrebujem mať viacej pokrytia, tak si budem platiť tých $25 mesačne a vlastne zrušia sa všetky reklamy, niektoré pribudnú funkcie, ale vlastne hlavne o to ide, že budem vedieť dať alerty na 10 inštrumentov. Tu vidíte vlastne moje všetky inštrumenty. Euro, dolár, libra, dolár, jen, euro, jen, libra, jen, americký dolár, frank, austrálsky dolár, americký dolár, novozélandský dolár, euro, libra a jediné okrem Forexu mám zlato, momentálne vynechávam, ale stále ho sledujem, hej. A tu si viete podľa seba urobiť krásny watchlist, kde si dáte svoje inštrumenty. Nie je tu momentálne priestor nejak veľmi ukazovať tie nastavenia, nie je tu nič vlastne zložité. V každej dnešnej dobe je natoľko, vlastne si myslím, že vie si nastaviť nejaké veci, prispôsobiť si, proste vidíš, že kliknem niekde, dáš nastavenia a tu si všetko nastavuješ, akej farby chceš mať čiary, aké chceš mať sviečky práve, hej, že môžeš mať vlastne červené, zelené, hej, ako je štandard, ja som si dal modro-čierne, hej, a tu si vlastne všetko možné vieš nastavovať, symboly. Veľmi jednoducho sa s tým pracuje, akože naozaj medzi tými svojimi inštrumentmi si prepínaš vlastne, hej, a ukazuje ti to tvoje zóny, grafy, teraz to nemám prekreslené, takže je sobota, takže až zajtra prekresľujem, vidíte, že napríklad táto už je neplatná, hej, táto zóna. Ale je to fantastický nástroj a naozaj, že na profesionálny trading si myslím, že tento treba určite mať. Funguje fantasticky aj na telefóne, aj na PC. A tlmené modré a čierne sviečky na neutrálnom nejakom sivom pozadí, lebo v základnom nastavení sú tam tie mriežky, hej, toto tiež vadí. Držia myseľ vlastne v pokoji, v chlade, je to dokázané psychiatricky, psychologicky, že vlastne tie farby tiež vplývajú na to, ako prežívame emócie, aké máme emócie a pri obchode nás vedia ovplyvniť, hej, čiže sledujeme iba, ako vidíte, štruktúru trhu, sviečky, žiadne indikátory. Proste v tradingu platí pravidlo, že čím menej vidíš, čím menej veci máš na grafe, tým čistejšie a racionálnejšie rozhodnutia vieš urobiť. Častým problémom, s ktorými sa stretávam, aj čo mi píšu ľudia, ale aj tak celkovo u začiatočníkov je to, že
nevedia vlastne na čo sa zamerať a otvoria platformu, kde sa vlastne nahádžu 50 rôznych menových párov, indexy, krypto, akcie, výsledkom je totálna prehltenosť, chaos. Unikajú im vlastne potom úplné základy a najdôležitejšie veci. Hej. V našom obchodnom systéme sa držíme pekne krásne Forexu. Ako vidíte, ja mám vlastne tu na tých 10 svojich inštrumentov, úplne to stačí. Stále je niečo, čo mám nejaký setup na obchod. Dodržujem veľmi prísne korelácie. Ak otvorím obchod na euro-dolári, tak už nejaký obchod neotvorím, kde je dolár, ani dolár jen, alebo euro jen, pretože už mám jeden obchod, kde mám euro aj dolár a nebudem riskovať v dvoch obchodoch akože jeden inštrument. Pokiaľ sa niečo stane, hej, že euro začne oslabovať, napríklad mi chytí stop loss obchod, tak by mi chytil s veľkou pravdepodobnosťou aj na tom druhom obchode, pretože keď sa nejaká výnimočná správa alebo nejaký vlastne zlý fundament, hej, a oslabuje, tak ti odíde namiesto jedného obchodu ti odídu dva. Hej, takže není dôvod, mám tu zase iné na výber, keď už mám jeden obchod, ale väčšinou za deň nerobím skoro nikdy viac ako jeden obchod. Maximum 2, to je moje pravidlo. Treba sa zameriať na obmedzený počet párov. Viete navnímať detálne ich dynamiku, každý menový pár má inú dynamiku, niekde je strašne volatilný, trh je niekde obrovské trendy sú, hej, niekde vlastne je skôr taký rangeový, že sa pohybuje niekde medzi nejakým supportom a rezistenciou, všetko sa obchoduje trošku inač, ale určite treba namiesto kvantity hľadať kvalitu. Záverom by som vám určite chcel pripomenúť, že veľmi dôležité je, keď sledujete nejaký graf, ktorý sa napríklad blíži do vašej zóny a blíži sa vám do zóny, neriadiť sa sviečkou, ktorá nie je zavretá, ale treba počkať na ten časový úsek. Keď je hodinová, tak počkať do tej hodiny. Keď je 15-minútový time frame, hej, jak tu prepnem, treba počkať, kým sa uzavrie celá sviečka, pretože strašne často sa stáva, že sviečka vyzerá presne tak, ako vy chcete, ale v poslednej minúte sa zmení úplne z takejto plnej napríklad na nejaký takýto, hej, shooting star, alebo hammer, alebo len doji, že iba knoty, hej. Takže ja nikdy nevstupujem do obchodu predtým, ako uzavrie sviečka tam, kde ja chcem mať. A práve preto nikdy nedávam žiadne limitné príkazy, ale to budeme preberať niekedy neskôr, hej. Takže toto by malo stačiť vlastne k tejto tretej časti vlastne, akože materskej školy. No a vlastne o 2 týždne dáme štvrtú časť, kde si prejdeme celú tú fraktalitu trhu, vlastne timeframe, prejdeme od weekly až po minútové, tam sa podrobne rozoberia top-down analýza, hej, že ako sa to robí správne, že od vyššieho časového rámca na nižší ideme, ako je vyšší časový rámec nadradený nižšiemu a tak ďalej. Takže si myslím, že sme o tých sviečkach celkom dosť na to, že je to materská škola základy, dosť veľa vecí povedali. Tento týždeň ešte vydám vlastne, ako ste si všimli možno niektorí, tak som vydal ešte jednu sériu, ktorá pôjde súbežne s našou materskou školou o finančnej gramotnosti, tak tam po úvodnej prvej časti vyjde teraz na budúci týždeň vlastne sobotu, druhá časť, aktíva a pasíva na Slovensku, čiže kde dať peniaze, ak máme nejaké, hej, ktoré nepotrebujeme súrne nejak, ale vieme ich uložiť, tak čomu sa vyhnúť, kde ich dať, to tiež vás môže zaujímať viacerých. A o 2 týždne, vravím, bude tá vlastne štvrtá časť o časových rámcoch a tam potom bude aj posledný súhrn mesiaca ešte z toho demo účtu a už vlastne tam presne predstavím kompletne, že aká je to presne challenge, ktorú kupujem. Spomínal som Fintokej, ale nakoniec ideme od začiatku do FTMO,
Ale tam to vysvetlím potom presne, čo prevládalo a prečo som sa takto rozhodol, hej. Takže zatiaľ myslím, že by to stačilo, ináč minule sme v druhej časti o poplatkoch hovorili, že sme 135, takže komunita rastie. Dneska sme dosiahli 200 sledujúcich, čiže vravím, robil by som to aj pre 10 ľudí, ale človeka poteší, keď aj rastie, pretože vidno, že nie každý bazíruje iba na TikToku, na Instagrame, kde sú len tie krátke, bezhodnotné videá väčšinou, hej. Je to proste taká lacná zábava, YouTube je predsa len platforma, kde videá ostanú roky a niektoré veci sa nedajú v 2-3 minútach vysvetliť, takže som rád, že aj to rastie. Dajte odber ďalej, keď natrafíte prvýkrát na tento kanál. A my sa vidíme na budúcu sobotu, ktorých zaujíma finančná gramotnosť a tí, ktorí sa sústreďujete na trading, tak o 2 týždne pri timeframeoch. Všetci sa majte. Čau.